Máš aj nejakú kapelu, napríklad takú obľúbenú, ku ktorej by si chcela prísť zatancovať do nejakého videoklipu? Mám. No koho prezrať? Gypsy Culi. Gypsy Culi. Pozdravujeme Gypsy Culi. Takže už viete, koho si máte sa volať na budúce do videoklipu. Čo si myslíš? Ty by si vedela nejakým spôsobom možno nadchnúť mladých ľudí, aby po základnej škole naozaj išli študovať? Podľa teba je to dôležité? Tak je, lebo teraz bez maturity a bez vzdelania ani upratovačku robiť nemôžete, lebo aj tam potrebujú maturitu. A to je úplne jedno z akého odboru alebo z čoho. Presne tak. Takže čo by si chcela odkázať týmto mladým ľuďom, aby naozaj na tú školu išli a skúsiť nejakým spôsobom podporiť a motivovať, aby to proste nekončilo len pri základnej škole? Tak ako hovorím, potrebujete vzdelanie, maturitu, aby ste mohli zarábať love. A určite je to aj veľmi pekná časť života, všakže. Tak, určite nájdete tam možno prvú lásku, nových kamarátov. Proste je to ešte taký bezstarostný čas, kedy nemusíte riešiť naozaj nič iné. A všakže je v tej škole fajn. Je. Nie je to až také hrozné. Nie je. A keď ešte chodíte na tú školu, ktorá vás baví, tak super.